Božena Slančíková mrava. U kanátov. Anča kanátovie práve doumývala riad, čo ostal po dobrej večeri chlapov, ktorí jej doviezli z druhej dediny nevestu, vydavšiu sa dnes za jej syna. Poutierala taniere a misky vechtíkom, pozakvačovala každé na svoje miesto, potom sadla na lavicu k ohnisku, aby si odýchla. Ruky složila do lona a hlavu naklonila, uprúc oči do zeme a ako sadla a telo prestalo pracovať, dal sa do činnosti jej duch. Tvár zastrela sa jej starosťou, keď pomyslela na tento deň. Či to bude dobré a prospešné pre nich, syna a ju, čo sa dnes vykonalo. Na totiž, ktorého dnes oženila po druhý raz, nebadať, že sa raduje. Bože, Bože, vzdychá zhlboka, maj deti, máš starosť. To je pravda, nič iné. Kanátka druhý raz oženila syna, hoci Palo má ešte len 24 roky. Prvú ženu vzala mu tu z dediny, krásnu dievčicu Sitovie, no s bol Palo len za pol roka. Po pol roku nechala ho, lebo ho nechcela nikdy, tupila, prezývala s prostým ľolom, lebo nerozumel žartom, nefajčil, nenadýmal sa. K nemu šla len z prinútenia rodičov, a ledvaže pobudla pri ňom chvíľku, už žiadala rosobáš. Mať mu ju vzala z hlavatosti a z trucu. Syna jej vysmievali, mládenci v dedine znevažovali, Lolom volali, nech teda vidia, že Palovo bude najkrajšie dievča v dedine. Ona mu ju vybrala, Palo sa nestaral a i túto druhú mu vybrala ona. Bola staršia od neho o tri roky, vdova z druhej dediny, mala jedno dievčatko a ver nevie kanátka, či zas nebude zle. Veď sa Paľo tento deň ešte nezasmial. Ani pri pití, ani pri dobrej večeri, ktorú pripravila, nerozveselil sa, Bavari začal naposledok i plakať. Kanátka švesí hlavu v smútku. Prosúžila sa, že žena syna nechcela, teraz Vary prichodí jej súžiť sa, že on nebude chcieť ženu a nepokoj v dome, hľa, zas za dverami bolo počuť kroky. Potom sa dvere otvorili a vstupuje nízka žena bielej tváre so žltými výkrutami pri ušiach. To je sestra Kanátkina, Mara, vydatá u drozdíkov. Je stará už i ona. Vrázkou na čele má celé rady, ale oči jej bystro a mladistvo lietajú dookola. Dobrý večer, Anča naša, čože robíš, poklonila sa, a zazrúd sestru sedieť eskáľúčene, svojim chytrým rozumom uhádne hneď, že jej je niečo nie povôli. Čože sedíš tak o samote? Kde ti je syn a tá nová nevesta? Neťažkaj si, že som ti neprišla pomôcť variť večeru, ale svatvica líškovie už len, že dotiahnu. Nuž nemohla som ich nechať samú, syn im je v meste. Čože by som si za to ťažkala? Tú večeru som aj sama ľahko zhotovila. Veď to nebola naozaj dáka svadba. A nie sú lepšie stará líškovie. Nuž veď sa ani nepatrí vystrájať rozobášenému svadby, to už len ako vdovcovi, s tichosťou, uznáva i Mara, vážne pokyvujúc hlavou. Bola v dedine pokladaná za veľmi múdru, i ona mala tú mienku o sebe a preto bola i pyšná na seba. Horky sú lepšie svatvica. Ja si hútam, že už ani nikdy nebudú lepšie. Taká sú už ako vosk žltá, a len lenže ich nezadusí, nič im nedá dýchať. Kdeže by im dalo? Aj kde by im dalo? Povie na to Kanátka a pritom vzdychne sa jej samej. Spomínaná je už starená, majúca do 70 rokov, no v tú chvíľu nedbala by Anča. Keby mala ona toľko a tak ležala, čakajúc smrť, aby sa zbavila všetkých trampôt. Sadni si, Mara naša, povie sestre a hotuje jej miestečko na lavici pri sebe. Mara sadá si na krajíček, ako by sa ulepila len na chvíľku a poobzerá sa dookola po izbe. Jej ostré, skúmavé oko hneď zbadalo v nej premenu je vymetená po laviciach nied kabaníc, kapcov a iných vecí, ako je v obyčají v chyžiach sedliackých a ako i u Anči vždy býva. I podstenie videla Mara vymetené, hoci je večer, i dvor ako dlaň čistý. A predsa na čele Ančinom mrákavi. Vidím, že máš pomoc v dome, povie, kývajúc hlavou a sliediac po izbe očami. Vidím, že je tu inak, ako býva. Inak, inak, vzdychá kanátka, zametala, poriadila, nová metla dobre metie. Veď si o tom hútam, Mara naša, či som si reku syna zasa nezadrala. Aj prvý raz len ja som bola na vine, že si vzal Zuzu si to vie, ja sama. A čože sa ti nepáči, spýta sa Mara a pozrie na tvár kanátky, aby uhádla, čo sestra skrýva pred ňou. Sama neviem, začne Anča akoby kus v rozpakoch. Do všetkého sa hneď chytala, akoby ona mala byť gazdinou a vieš, že do kuchynskej roboty nevestu neberú nikde. Ak je len to, za to sa neboj. Aj moje nevesty v prvý týždeň každý deň riadili, zametali a teraz je už ináč. To je nič. Nuž vedia viem, že to tak nebude na veky, lebo ani nemôže, ale nuž ver, kade čo mi schodí teraz na um. Aj že je staršia od neho, špatná, aj že má to dievčatko. Nuž veď si ju videla. Veď som ju videla, ale on ju videl len vtedy, keď mali ísť o ohlášky. Nevidela som ja toho zasmiať sa dnes, vzdychne kanátka iba toho sa bojím, že na bude banovať za Zuzou sitovie. Darmo je, ale táto je Zuze ani podošvou. Mara zapichla ostré čierne oči do tváre sestrynej. Teraz už tu budeš spomínať. A či si už zabudla, aká bola? Čože bolo z jej krásy, keď ti si na nechcela a tebe nedala úcty, ako sa na nevestu patrí, nepozvala mamou. To si rozváš, rozhorlí sa múdra Mara, s odsúdením merajúc očami sklonenú hlavu sestrinu. Hoci bola mladšia ako kanátka, predsa ona panovala nad ňou. A túto on nebude chcieť, povie Anča so žialom. Stretla som sa s ňou, ako vieš, v mline. Tam sa mi zapáčila, že bola reská snášala vrecia k hárvotu, ako by boli plevou naplnené, kým druhé ženy povaľovali sa tam po laviciach. To, reku, bude dobrá palovi, pretože je taký, no už poviem, čo mi je i syn, Lolo spozdilí. Potom som hneď aj šla k nej, a len vtedy som videla, že má i to dievčatko. Keby aspoň toho nebolo. Čože má môj palo cudzie dieťa chovať, tam nejakého gondášovú sirotu. Tak jej prvý muž bol gondášom, spýtuje sa Mara, a tu už i ona pokyvuje hlavou. Bola vždy pyšná na seba, svoj dom a rod. Ich rod kanátovský na veky bol predný v dedine. Držiavali vždy po štyri voli a nebohy a poprešli cez každý vážnejší úrad v dedine a tu do ich rodu vhupne kadejaká gondášova vdova a sirota. Na čo že ste sa tak náhlili, povie. Vieš, že som slabá, že chorľa viem, že nás je málo čelade a gazdovstvo nie je najposlednejšie. Chcela som ho zaopatriť, ak by som umrela, aby neostal na svete sám ako prst. Ale i preto, že som sa zaverila Zuze Sitovie, že Palo skôr musí mať ženu ako ona muža. Tak, hľa, čo som mu vykázala. Za to si sa mohla neponáhľať. Zúza sa nevydá tak skoro. Sama, na moje dve uši som počula z jej úst, že si požije na slobode, keď jej je hlava začepčená. Bola si vinovatá za to sa ponáhľať. Obe ženy zatýchli na chvíľku. V pitvore za dverami ozvali sa reské kroky bosých nôh. Do izby o chvíľu vstúpila štíhla, nevysoká žena, za ňou malé, asi 6-7 ročné dievčatko s tenkými ručičkami a nôžkami. Mara rozdíkovie uhádla, že je to tá nová nevesta i prizrie sa jej do tváre. Tvár vstúpivšej je ohorená, žltá. Čelo má na dva prsty úzke, oči belasé, hlboko ležiace. Nie je pekná. Tvár jej je zvráskavená, prečasne chudá, zvednutá, bieda zdá sa na nej otlačená. No oblečená je veľmi ozdobne lisknúci sa čepiec má na hlave, brusliak zamatový a červený ručník na väzoch. Vitajte, že u nás privítala už po Maru. Jej hlas je škrekľavo ostrý a prezradzuje revnivosť, ako pri ženách, ktoré sa rady vadia. Bodaj si zdravá bola, zaďakuje, ako sa sluší, Mara. Akože ťa volajú? Zuzkou. Aj tá prvá sa tak volala. No a nech ti pán Boh len pomáha v tom, čo si si pred seba vzala, vraví Mara múdre, aby bolo lepšie, ako bolo. Pekne ďakujem, nech len Boh všemohúci uslyší. Ja sa už len budem chcieť usilovať. Či ste vy tá tetka od drozdíkov? Ja? Či ste ma spomínali? Počula si o mne, však. No veď mňa vo veľa domoch spomínajú, lebo ma aj majú za čo, vraví zaľúbené Mara. A toto dievčatko je tvoje, väčšá hába slabá prikrývka, myslí medzi tým. Verd jej Ondro alebo Ďuro, keby im bola takú ženu doviedla do domu, boli by ju vyhodili ísť ňou predo dvere. Ale čo len sestrin Lolo? Moje, odpovie nevesta a stiahne ústa vedno keby ho radšej Otec Nebeský k sebe vzal. Nuž ver by bolo lepšie, keby nebolo, ohlási sa kanátka, ale čože, ako sa vraví, nemôžeš ho zadrhnúť, jaj, Bože, Bože, či má tvár ostarenú ako škribel, myslí si nastráchaná medzi tým. Veď sa nemalo ani narodiť, v splanie nevesta ako si hneď. Komuže je sirota potrebná na svete, tu zrazu zatne pery, ako by chcela zahatiť cestu slovám, von sa tisnúcím. Keby aspoň bol chlapec, povedala tichšie potom. Múdra Mara prejala potom slovo. Možno, že sa ti ešte zíde niekedy, podá vody, opatrí na starosť, nezloreč. A o to sa nestrachuj, že je nie chlapec, iba raduj. Dievka je naveky milostnejšia k rodičom, keď ostarejú ako syn ja mám jednu dievku a dvoch synov, ale by nedbala, čo by som mala dve dievky a jedného syna. No, ver tak. Dievka má veľké ústa, mara naša. Treba jej veľa do skríň. Tá gazdovstvo iba vyvláči, povie Anča a jej pohľad mimovoľne uprie sa nepriaznivo na vybiedené tielko dievčatka, ktoré, chytené o sukne matkyne, nesmelo pozeralo dookola v tomto cudzom dome. A tu huplo Anči do umu s novým nepokojom, že i toto bude mať veľké ústa a mať jej bude pre ňu obkrádať gazdovstvo, ver, som si len nachystala tomu synovi, ver, som si len, myslela eskáľúčená na novo. Čo dievke aj veľa treba, čože za to, povie Mara sebavedome. Šiť, priasť, tkať, všetko som vedela a viem ako málo ktorá v dedine za mladí ja som predok viedla ženám. Jaj, Zuzka moja, akože som ja bola dakedy, obráti sa k novej neveste múdra Mara, chýr mi šiel. Takej dievky i na pozor málo sa vyvrhne, ako som ja bola. Mohla som sa vydať aj za dvaciatich. Na žatve páni ma chodili pozerať ako na divy. A hrdlo, aké som mala. Keď som začala spievať, len tak vrelo pole, ale hrdlo ešte i teraz mám dobré, dosť raz prekryčím i pána rektora v kostole. Jajaj, ty nevieš, aká som ja bola dakedy dievka, Zuzka moja. Zúza počúva, vážne hľadiac na Maru, a dojatá nevie, čo povedať, len toto. Ha. Nešťastná stvora, veď má tvár čaj si špatnejšiu ako ja, LK medzi tým kanátka v duchu za nevestu, aká bola Zuza si a ešte i toto škvrľatu. Aké len časy čakajú nás zasa, palo môj. Keď som šla na tanec, byli sa pre mňa, rozpráva ďalej Mara, ponoriať sa úplne do tých čias a očili gocú sa jej odnačenia. Na každom krutiekla pre mňa, i tromboli hlavy prebité ale som sa aj vydala dobre. Tuto sestra moja, čo ti je už mamou od dneška, ani o polovicu sú nie tak ako ja. Drozdíkovci na veky boli vzácni v dedine. Náš a boli kurátorom za 10 rokov. Na faru chodievala som k pani farárke, ale ešte i teraz chodím ako k materi. A táto somka, čo sa teraz vydáva, čo ju Irmuškou volajú, keď bola malá, mňa mala radšej ako svoju vlastnú maminku. No, ver tak, Zuzka moja. Dve druhé ženy mlčia. Kanátka hľadí do zeme, nepočúvajúc reč sestrinu a húta o svojom, Bože, aká čierňava sa zazrozprestiera nad jej domom. Ani nevesta nepovie Mare nič. Pokýva hlavou a potom obracia sa k svokruši, vraviac jej. Keby som vedela, kde máte zeme, šla by tej krave odžať, kanátka zdvihne k nej oči. Čože by si šla do pola už teraz, povie trúchle. Choď len do sadu, okolo lesy odžni, čo jej bude, kým podojím. Vedia ju podojím, povie nevesta, chytrá a usilovná. Hľadiac na tvár svokruše, čaká odpoveď, aby potom bystro vyšla. Kanátka kus pomlčí. To je veľké vyznačenie, keď gazdiná sverí si kravu na cudzie ruky a nie svoje. A či vieš dojiť, spýtala sa. Kdeže by nevedela, povie Zúza z ochotou. Veď som od malička slúžila pri gazdoch. Nuž tak podoj, šechtár je na lese zakvačený. Zuza vyšla resko, dieťa za ňou a na jej tvári, zakapanej, biednej, vysadol úsmev šťastia prišla z biedy a v celom svete potlkala sa len s neláskou dve sestry ostali zasa sami boli ticho na chvíľku potom povedala mara od drozdíkov nuž ver je nie vie na parsún ale pováš čo bolo z nej keď ti si na nechcela a teba nikdy nepozvala mamou a vieš to je najväčšie zneuctenie od nevesty veď keby aspoň to dievča nebolo ale preto bude vždy podpalačstvo. Veď vieš, ako je teraz ťažko žiť. Svoje je tvrdo vychovať, nie to cudzie. Ver, ako hovorím, nevidela som dnes pada veselého. Ho? To bude chyba, ak ju on nechce, uznáva i múdra mara a pokyukáva hlavou. Čo ste si dobre neuvážili túto vec? Na čo si mu ju teda vzala? A koho, že som mu mala vziať, povie Anča chvejúcim sa hlasom, slovami sestry za zväčšmi polakaná. Pýtala som tu zo tri, ani jedna nechcela ísť za rozobášeného. Potom som sa nahnevala a zariekla, že sa tu viac ani jednej nebudem prosiť. Nuž ver je tvoj palo nie moji synovia, myslí si Mara, mne sa nevesty núkali. Mala si sa jeho spýtať, povie sestre. Veď som sa ho spýtala. Iba plecom hodil. Vieš, aký je, že vždy pristal na všetko, čo som ja chcela, že ma počúva, že by i do ohňa šiel pre mňa. Ako kúra ku kvočke, tak sa túli ku mne ešte vždy. Niet takého syna v tejto dedine, ver mi, Mara moja. Tichý, poriadný, neohrešný. A toto som si spravila s ním, doložila horko a staré oči naplnia sa jej slzami. A kdeže ti je? Neviem, odpovedá kanátka a utrie šatkou oči. Ako odišli chlapi, zmizol aj on. Či spí niekde, či čo robí. Bojím sa, že si niečo urobí v oželení. Čože by si urobil, povie Marazú smevom kus opovžlivým, neveriac v taký odhodlaný čin pánov. Vstáva z lavičky, že ide preč. Kanátka zadržala ju ešte chvíľku. Složila spolí z medové rezance, čo ostali po svatoch, a ponúkla ju nimi. A v tie časy syn Palo, oženený dnes po druhý raz, spal na povale nad stajňou. Bol sa kus napil, od radosti a či od žialu, nik nevedel, i vyšiel to vyspať do sena ležal asi hodinu, keď ho zobudila vrava tu dolu. Palo načúval chvíľu a čujúc hlas nezvyčajný, nový, poznal, že je to tam žena, ktorú mu mať vynašla a ktorú doviezol si dnes a usmial sa. Veselá nálada opanovala mu srdce. Natešený začal klipkať očami. Paľovi sa chcelo smiať celý deň, a celý deň sa zdržiaval, aby to druhý nezbadali, ba pri večeri i plakať začal, už nevie, nad čím, aby sa ukázal čím vážnejším. No teraz sa smeje. Má sa i za čo. Ani sa veľmi neprisilil, a žena, hľa, tu. Potom počúva hlasy odola a vyrozumejúc, že sa žena bojí priblížiť ku krave, vstal a sliezol z povaly. Žena vyhrňala rukávy kabáta a hlavu okrúcala do červeného ručníka, aby jej pekný, lisknúci sa čepiec nezapadol v stajni. Líca má červené od usilovnosti a vnútorného potešenia. Vary dojiť, prihovoril sa Palo, kradmo jej hodiac pohľadom na tvár. Palo je nízky, ale pevný chlap. Je dosť poriadny. Žltasté vlasy má brčkavé ani vlna jahňaťa. Z nich trčí niekoľko bíl sena, čo sa mu zapichli, keď spal na povale. Na tvári sedí mu tajený smiech a sivé oči úžia sa mu v blízkosti ženy, ktorá sa mu skrúca pred očami, uradostená, že prišiel. Palo je rád, ale i smiešne mu je, že táto žena, ktorú videl dva-tri razy, bude už jeho navždy. Dojiť idem a neviem, či mi bude stáť, odvetí ona na beržestej trávy za náručie. Palo obrátil sa k cárku, vzal trávy a odniesol pred kravu do jasíl. Ponaprávajú tam, aby bolo lepšie vyberať krave a prejdúc jej dlaňou po chrbte, povie. No, Rysula, stojže, potom myslel, že by mal odísť, ale ostal tam oválou opretý a úsmevne schádza mu z tváre. Tak divne sa cíti, neobyčajne ako si, že ani nevie, ako sa chovať. Je zmílený. Čiti, reku, pusti, povedal neskoršie, lebo predsa treba sa jej Vary prihovoriť, aby ľahšie privykla, vidiac jeho vľúdnosť. Ver, neviem, odpovie mu ochotne. Prichodí so šechtárom a stolčekom a idúc hodí spod obočia pohľad na jeho kučeravú hlavu, aký je. Či bude spokojný s ňou, staršou, či jej bude dobrý, či ju bude mať rád. Ona všetku svoju lásku a dobrotu i oddanosť nesie mu v ústrety. Či nekope. Paľo, chcela dodať, no nejde jej ako si ešte po ho osloviť. Sú taký nesvoji a same jej je divné, kde sa vzala tu pri ňom, cudzom, o ktorom ani nevie, aký je a jemu bude patriť na veky. Mamu nekopala, vás, teba, Palo sa poplietol. Len zmelok nej, Zúza, povie potom zmužile i napráva trávu v jasliach. Kde si ju nažala? Aká je ani brienk zelená? Tu v sade. Len jej daj dobre, naklaď, nešanuj. Na ráno odňem zas, odpovie Zúza úslužne. Palo ide k cárku a v rozcítený zle vidiac, Stane krkom na bosú nôžku dievčatka, ktoré prišlo za mamou do stajne a zastalo si za ňou, nemôžuť si nájsť miesta a pokoja v novom dome. Dievča zavriesklo. Palo i Zúza obzreli sa nalakaní. Ideš do kúta, prôšťa akési, povie Zúza, vidiac, že jej on ublížil. Čo zavadziaš apkovi, vraví s schvatom akosi a sa i zapáli pri slove apkovi. Paľovo srdce zatriaslo sa od radosti. Položil trávu do jasíl a ide hladiť mizernú hlávku dievčaťa. Neplačkaj, veď som ti nechcel ublížiť. Veď ti už toto budú apka, čože sa oťahuješ, poviezu za nálivo, vidiac, že sa dieťa odvracia. Ten ti už budú chlieb krájať. Palo prikyvuje hlavou láskavo a tvár svieti mu dobrým citom. Do umu prišla mu rozobášená žena, ktorá ho volala len loľom a mamu nie mamou, a táto, hľa, hneď prvý deň ešte i dieťa učí, aby ho uctilo. Nechcel sa ženiť po druhé, lebo sa bál, že zas dostane zlú ženu do domu a že privolil to len preto, lebo nechcel hubiť vôľu matery. No teraz už má radosť. No, hľa, vidíš, ako ti dobre púšťa mlieko, povie žene, cítiac potrebu milo k nej vravieť, na môj pravdu, ako by si ju od malička vždy ty bola dojevala. Zúza sa usmiala potešená, čujúc chválu z jeho úst, i zdvihne vďačný pohľad k nemu. Stvrda pustí všetko, povedala skromne, ale čo na prvý raz i nedá všetko, pustí na druhý raz a zas mu hľadá tvár očami, plná odanosti. Palo, vidiac jej zrak, plný vďaky a uveličenia, prosobášená tak nikdy naň nepozrela. Priblížil sa k nej ako pritiahnutý a ruku položiac jej na plece, povie: "Neboj sa nič, zúska, keď si zvykneš u nás, všetko bude dobre." "Dobre bude, Palo, povie aj ona tlmeno a skloní hlavu od blaženosti. Potom obaja zamlkli, zaujatí svojimi citmi. Ona bola rozohriata v mysli uveličením, že i jej ukázalo sa šťastie, jej, ktorá bola vždy odstrkovaná, naháňaná. Od malička slúžila, nemajúc oca, matere. Po svete sa plietla vždy. Potom vydala sa za gondáša chudobára, pijana a surovca, kde málo kedy bolo i čo jesť. No už všetko pominulo hladu sa nemusí báť a i muža bude mať dobrého. I palohúta o tom, aký bol jeho život s rozobášenou ženou, ktorá ho volala Lolom. Teraz bude už dobre s ním. Žena táto ukazuje sa ochotnou, s dôverou sa obracia k nemu a vidí, že je šikovná. Ani máme nebúri sa tak mlieko všech tári ako jej, i dom ako krásne poriadila, ledva že vstúpila doň. No, ja som nespravil zlú čaru, čo kto čo povie, myslel si uspokojený. Kanátka, keď vyprevadila sestru na dvor a keď sa ešte i tam dosť navzdychala v strachu pre osud synov, šla k stajni. S mliekom mala už ísť nevesta, ide ju teda pozrieť. No v strachu je o syna, kde je tak dlho i on. Dochodiacta, zaznel jej do ušu veselý hovor pristúpila k dverám a vidí, ako syn Palo, ktorého ona v duchu už videla na motúze, stojí o cárok opretý s novou ženou a ruku má položenú poza jej väzy. Kanátka skoro zdúpnela od divu, vidiac, ako zo šechtára cálípe mlieko biedno nevestino dievča, ktoré ona, hoci je len deň tu, už nechce. Prešla jej telom horúčava, ako čo by ju ohňom obšľahal. No zmôže sa, hoci by najradšej dieťa schytila za vrkoč a vyšmarila na dvor. Sklopí ešte i oči k zemi, aby ani pohľadom neprezradila búrku srdca. Ja vás čakám a vy tu stojíte, povie len. Páľovo rameno spadlo z pleca Zuzi. Novomanželia odstúpili od seba. Zuzaresko zohla sa po šechtár a vychodí zo stajne, dieťa s bielými penami na ústach od mlieka za ňou. Palo, zamkni stajňu, povie kanátka synovi a chce ísť za nevestou, no vráti sa, poobzerá dookola, či všetko poriadne obriadili a čaká, že sa jej syn prihovorí. On šmotre sa tam a odvracia tvár od nej. Ani slova nepovie. Azda ani nezbadá, že mu je mať tam. A kanátka už cíti, ako by sa čosi stavalo medzi nich, čo im srdcia oďaluje. Aká si pretucha zlého sa jej zmocňuje. Ako by cítila, že už nebude synovi tým, čím bola dosiaľ. Kanátka vychodí so sklonenou hlavou a srdce chveje sa jej od hnevu a urazenia. Z môjho mlieka a splného šechtára dať sa maznať tomu šteňaťu, šomre, vzbúrená v duši, za to sa tak podávala dojiť kravu. No, vediu ty viac nebudeš. Pekne začíname. A palo nedbal a ešte rukou obtáčal jej väzy, prišlo jej na um a osteň bôľu prerazil jej srdce ako nôž. Cíti, ako by čosi prehrávala, pratila čosi najdrahšieho. A synovi, ktorý sa túlil k nej dosiaľ vždy ako kurča pod krídla sliepky, ostane už len druhou osobou, prvá bude žena. No zdržala sa a nepovedala nič, hoci jej ťažko padlo, ale zaspať nemohla, len ak o polnoci. V dome Anče Kanátovie je dnes popoludní hlučno. Palo predal voli Janovi Kozáčkovi, pijú Oldomáš. Póral i pouhoril, a tak sa bez nich zaobíde do jesene. Kúpi si menšie. Cez leto sa vypasú, narastú, na jeseň už budú orať, a čo zvýši peňazí, bude na splátky. Lebo teraz je už tak, že statok musíme odpredať na porcie, rozpráva popíjajúcim chlapom stará gazdiná. Pri stole sedí i sused Duro Marčin, ktorého povolali tiež na Oldomáš, lebo i on pala na veky voláva v takú príležitosť. Drozdíkov je gazda i starší syn Ondro, mladší je na vojenčine, je tiež tam. I sestra, múdra Mara, sedí pri chlapoch na kraji lavičky ako prilepená. Volali len muža a syna, no ona rada spoločnosť prišla i sama. Šovára sa veselo s ostatnými a keď ju ponúknú skleničkou, tiež nepohrdne. Ťažko je žiť, ťažko, vzdychá kanátka ďalej, hoď nik jej prvne odpovedal. To je stará história a to vie každý, že je žiť ťažko a že splátky bijú gazdu, nuž čo sa to má toľko spomínať. Bár by každý krajciar do deviatich úzlov zaviazal, a s nami ver neviem, ako bude, vraví, dokončiac, aby vzbudila pozornosť, keď poukáže na obzvláštnosť ich stavu. Čože, tetka, spýta sa ten, čo voli kúpil, pekný mladý chlap, ľahkým, vľúdnym hlasom. Neopatrujete sa najhoršie. Nedávajte, bačik, Hlava ma boli od pitia, povie skromne Murčinovi, ktorý meral pálené, i otíska podávanú mu skleničku. Ej, už ťa len nevynechám, na to ten dobroprajne a hlavate. Len vezmi. Hlava ma bolieva od neho, bačik, povie kúpec kozáčik, no vezme, odpije z vrchu a komak, aby neurazil spoločnosť. Dobre sa opatrujete, tetka? povie ešte raz gazdinej, len tak pre priateľstvo, nie zvedavosť. Dobre sme sa opatrovali, tak povedz, Janko, napráva stará s výrazom zlomyselnosti na tvári. Nuž a teraz sa už nie. To, že je ako, tetka, spýtal sa Ondro, syn Marin, človek úzkej tváre a s takými dlhými fúzmi, že by si ich čaj si za uši mohol zakvačiť. Kanátka trúchle pokivuje hlavou, ale v očiach má svidne nepriateľstva. Ho, len tak, nevesta sa nám vary nepodá. Zaz i táto, vybuchne sused Marčin, ako mak chleba hodiac do úst zapáleným. A palololo zdvihne oči na tvár matere, zadivený počúvajúc. Ej, ej, tetka, povie sestrin fúzatý syn, reská je to žena. Do roboty ako oheň. Sám som to skúsil, keď na dedinskom hrabala, jemu síce nepáčila by sa taká žena, lebo je špatná v tvári a mať by bol vystrčil ísť s ňou, ak by mu takú ženu bola chcela vziať, ale Palovi Bratancovi je to dobrá. Palo nepovie nič, len oči s výčitkou uprie na tvár matere. Ver i táto, odpovie kanátka hlavato, nič nedbajúc ani na sestrinho, ani na svojho syna. Prečo to vravíte? mamo, zvolal Palo. Kanátka mlčí chvíľku. Nevie, či oceknúť synovi, výkrik jeho iba zväčšil oheň jej rozhorčenosti. Veď sa mu ani nediví, že ju zastane. To je už nie jej syn Palo, prítulný, ktorý sa utiekal so všetkým, či zlým, či dobrým, k nej, k svojej materi. Už mu je druhý tešiteľom, dôverníkom, žena. Tej sa odal celé. Tu zastáva, tej chýb nevidí, s tou sa radí a za prvej ženy koľké večery presedel pri nej na lavičke v žiali a smútku. Mať je len vtedy dobrá, keď je zle, a potom, keď je dobré, bár by už ani nebola. Ju nevyhľadá nik, o jej mienku nestará sa nik, sami sú si dosť. Ach, čo i zreší, ale škoda Zuzi si to vie, vtedy mala aspoň syna, teraz nemá nikoho hriešna mať. Ver i táto ako druhá, povie hlavato a roztrpčene. Múdra Mara, ktorá mala za sebou slávnu minulosť, ako ani jedna žena v dedine, odchlipnúc do poli zo skleničky, povie jej. Čože si si už vynašla, Anča, proti nej? Mne sa tá osoba ver pozdáva. Lala, i táto chyža to dosvedčí, že je lepšie s ňou ako predtým aká čistota, a bývala ani raboveň, prítomní sa usmieli, ale urazená Anča odvetí pre výraz raboveň. Ako aj tvoja, Mara naša. Marin muž pozrel dookola a zadivený zbadal tiež premenu. Taká čistota ani u pánov. Mara, ktorá panovala nad svojim mužom, usmiela sa na jeho výkrik s opovržením. Čože by si ty vedel, ako je u pánov? Keby to ja, čo každú nedeľu idem do fary a tam ma hneď do svetlice zavedú a usadia na kanapu, že sa vydávajú kyša sonka, ver im jedno druhé i poradím, ja viem o pánoch, ja. Chlapi, nedávajte mi už tú skleničku, opijem sa vám. Budete aspoň spievať, tetka, aj tak radi, podotkol pekný kúpec a pritom si pomyslí, či Maru i za svatku nezavolajú na faru, keď je v takej vzácnosti. Rada, rada, Janko môj. Ja to netajím, lebo sa za môj spev ani dnes nezahambím. I v nedelu na večierni som prekričala pána rektora a potom viedla spev ja, aj hneval sa. Ej, tetka dobré hrdlo majú, pochváli i sused, aj ja som bol v nedeľu v kostole. Pán rektor začali neznámu pesničku a potom si nemohli pomôcť. Dobre, že tetka tam boli, tá ich vytrhli zo závozu. No, vidíš, povie Mara a v očiach hrá jej iskra pýchy a obdivu nad sebou samou, však neluhám. Ľa, veď náš rektor, otrčí peru jej muž, ktorý silou mocou driapal sa spod jarma panovania Marinho, i rád jej protirečil, to je nie, ako tí starí boli. Tento opesničky nestojí, len o gule, mapy, čerty. Ver tí boli, bože, ver boli starý rektor barcovský. Ale nás tí aj ťali ako koňou, odpitujem, vzdychol skrúšene. Aj tento bije a nenaučí nič, povie Murčin. Môjmu dievčaťu vlasy na jednom boku vytrhal do čista, také je ako plešivé. Chlapi boli by sa rozvraveli o priestupkoch, chybách a nedostatkoch pána rektora, no stará Anča pretrhla ich a ozvala sa o svojom. Že čo som si vynašla proti neveste, Mara naša? Či by sa tebe páčilo, keby ti nevesta ráno, miesto toho, aby šla na trávu, zastala pred zrkadlo hlavu naprávať? Či sme mi tak boli naučené? My hneď z postele do poľa, do rouzí a keď svitalo, šli sme s batohom ako koliba domov a zúze je prvá robota oblízať sa. A keby aspoň bola nejaká, ale taký ostarok pomyslí si s hnevom. Všetci pozreli na jej rozhorčenú tvár, ale ani jeden nevie, čo jej povedať. Tu do izby prišla spomínaná. Oči všetkých zaleteli teraz už k nej, Mimovoľne sa jej prizrúd zlepšie, ako treba Je ver poriadne oblečená i teraz Čepiec perlový liskne sa jej na hlave, na vezoch má biely ručník, brúsliak s gombičkami a stuškami Chce sa páčiť mužovi, bojí sa o jeho priazeň a lásku, nuž sa cifruje, ako najkrajšie vie No i za to, aby sa pred druhými nezahambil za ňu ale ten ozdobný odev nerobí ju krajšou. Len čo väčšmi vynikne pri ňom jej vrázkovitá, chudá tvár. Zuza doniesla do izby vody v dreviankách, položí za dvere na lavičku a berie sa hneď preč. Murčin pristavil ju, z jej skleničku. Nechcem, bačik, nedávajte, nebudem, ohrňa sa ona a ústa stiahuje do vedna, akoby urazená. Na tvári jej vidia, že počula, čo vraveli o nej, i nechce sa ani pristaviť medzi nimi. Ej, Zuzka, nerobnám nám hambu, povie jej pekný kúpec miloznejúcim tónom. Volky by sa mi nepodali. Okoštuj aspoň. Zuza už chytala kľúčku na dverách, no na vďačné slová kupca vráti sa. Tvár sa jej však nevyjasní zuby drží zaseknuté, aby nepovedala čosi, lebo i ona je žena sednatá. Badá dávno, že je svokruši nie po vôli, hoď sa usiluje dosť. Zúza odchlipla svrchu páleného, aby neurazila kupca, a potom ide hneď preč. Je reská ako srna, no i jazyk má nelenivý. Ak ostane tu, povie čosi nemiestného, nezdrží sa, a kto vie, či by sa to paľovi ľúbilo, O toho sa bojí. No, tetka, začne ten, čo kúpil voli, ako Zuza vyšla a iste zaznačúva za dverami. To je tá nevesta. A vidím, aj osoba úslužná, i vody vám doniesla do kuchyne. Zbaví, dosvedčí i sused, kývnúc hlavou, už dobre ochmelený. Veď i ja to vravím. Pre tvojho pala táto je ešte aj dobrá čože tvoj páľo. To nie ako napríklad moji chlapci, povie Mara povýšeným hlasom, už tiež dobre zohriata a červená. Iba môžeš rada byť, že šla i táto zaň, kanátka pozrie na ňu, no nepovie nič. Slávnej Mare už udrela krú do hlavy, nebude vedieť, čo vraví. I včera o poludní šla hrabať na lúku, povie, obráťať sa k druhým a ešte vraj tá nevesta. Palo môj, darmo čelo stiahuješ, ja ver, vypoviem, lebo nemôžem ďalej mlčať. Kým si seba ucifruje, kým dievča oblečie. Veď si len pomyslite, češe i to každý deň. Či gazdovské tak robia. U Češu okúpajú si deti v sobotu popoludní, to je na to deň a viac nič. Len to poviem, no nepovie, čo chce. Oči padnú jej na dievča, ktoré práve prisadlo si na lavicu k palovi, učupiať sa, i povie o tom, a tutoto dievča ešte chovať, odievať, hľadieť naň. Či nám bola treba taká nevesta s dôvažkom? Čože to máte spomínať, tetka, povie vždy v ľúdne kúpec, chtiac reč len na ľahšie obrátiť, vedeli ste, že ho má, i poobzerá sa po pijúcich, či skoro skončia nepáčia sa mu reči kanátkine. Nech si také veci rozpovie pred ženami, chlapov do toho nič. Veď som vedela, vedela, ale to štenia je je naveky na očiach. Na čo len také žije na pokúšanie sveta. A ešte mu dávala piť mlieko zo šechtára. Čože sedíš tam, to ti je nie apa, oborí sa na dievča žiarlivo, vidiac ako paľovi boskáva a hladká ruku. Anča, Anča, vraví múdra Mara stražne a už dobre rozohriata, nerozprávaj na sirotu. Boh ťa potresce. Mamo, to mlieko už nespomínajte toľko, už som vám povedal, že som jej ja kázal, ozval sa Palo, hoci sa nechcel v prítomnosti cudzích ľudí ohlásiť. Dieťa neotisne od seba, ale ho ešte i pohladí po vláskoch. Ty si kázal, oborí sa naň Anča. Vedia ja viem, že už iba o ženu dbáš, na tú myslíš, len jej vôľu hľadáš. Veď by si sa mohol i teraz hambiť hladkať to prôšťa. Veď by sa ho nedotkla. Či je to tvoje dieťa? Chlapi, poponáhľajte sa, roboty máme po dvoroch, povie v to pekný kúpec, nepokojne sa obzrúc popijúcich, ako videl, že gazdiná zabúda už i na úctu, podožnú cudzím a púšťa sa do zvady nechce byť svetkom ničoho takého. Veď hneď dopijeme, povie sused, nemilo dotknutý, že ich povzbudzuje završiť. Jemu je jedno, či kanátka hanobí nevestu alebo nie. Hlavné je, sklenička a pri nej voľné posedenie s druhými. Prepáč, Janko, spametala sa kanátka, veď len vravím, len sa žalujem v tomto súžení, len sa ponosujem lebo som v strachu, keď sa ja vyrútim, že príde o všetko pri nej. Ale, ale, Anča, počuješ, ohlási sa Mara, rozohriata už dobre. Aj ty len vymýšľaš na veky. Ani prvá nevesta ti nebola po ani táto tienie. nie. Vieš, aj ty si riad. Dobre, že i táto šla k tebe. To je pre vás, pre Pala, i pre teba, dobrá čože by si vyvutovala aj ty. Ej, čože mi to vravíš, Mara naša, odpovie teraz už i Anča vzbúrená a neprehliada jej pod napitie. Či som ja nie tak zo dvora, ako si ty, a nie z toho rodu, čo ty. No, chlapi, prepáčte, ale ja nemôžem čakať, kým dopijete, vstane kúpec Jano Kozáčik, idem domov. Mám dnes ešte jahnence kúpať, seno z Lúky doviesť, roboty svet. Peniažky za volky som ti, Pálko, však už dal, obráti sa k nemu prívetivé a berie sa spoza stola. Tetka, dajte nám reťazky, čo ich odvedieme. Poďme i my, vstávajú od stola i ostatní. Oči kanátky zasvietili previnile i začala ich zdržiavať. Vstal i sused, len čo hodil pohľadom, plným zúfalstva, na fľašu, v ktorej bolo ešte asi na dva prsty. Len dopite. Čože by ste utekali, zdržiava páľo. Kanátka skrútila sa za žinkami. Sete, bačik, tetka, Janko. No, len poďme, povie Mara a tiež sa prace preč spoza stola. Všetci vyšli na dvor, len kanátka ostala upratovať po pití. Kupcovi odali voli a pomohli vyviesť zo stajne vyprevadili ho i na cestu a tam sa rozišli, každý svojou stranou. Paľo sa vrátil a ide rovno do izby k materi. Utierala stôl, stíchnutá a previnila. Mamo, osloví ju Paľo spúrno ešte vo dverách, prečo ste mi spravili takú hambu pred ľuďmi? Kanátka pozrie na syna a chce odpovedať, no vidiac jeho vyrušenú tvár a upreté oči ako dosial nikdy, nepovie slova, len v očiach zjavia sa jej slzy. Teda s ňou už takto sa bude zaobchodiť. A to ten syn, ktorý sa dosiah so všetkým u nej stavil, túlil ako kurča ku kvočke. I zatrasú sa jej pery od žiaľu. Už nemá syna, biedna mať. A to ju nevesta doniesla o neho. Na dvore v tú chvíľu šovárala sa nevesta so susedou Murčinkou, ktorá prišla za mužom. Zúza žalovala sa na svo krušu a Murčinka mala žalúb tiež silu. Čo stojí taký muž, ako je môj, vravela suseda. Každý deň ma dobije. Nuž a taká mať mužova, ako je moja, za Zúza. Veru tiež nič. Popri nich prechodila Mara, ktorá sa bola kde si zatárala v sade. A ty si však počúvala, čo sestra rozprávala o tebe, spýtala sa Zuzi. Ej, veď mi len dali poviezú za urazená. Palo ťa zastal. Veď mi je palo dobrý, ale oni. Veď je to hlavné, aby ťa on chcel. Že ťa anča nechce, čože je to? To je nič a hodí rukou odmietavo. Jaj, tetka moja, ja som sa nazdala, že som prišla do raja, keď si ma paľo vzal. Dosť som sa najedla tej krivdy po svete od malička bez oca matere, aj pri prvom mužovi. Planíti bol prvý muž, spytuje sa Mara, bíjal ťa. Ako mňa môj, vpadne suseda do reči. Pozrite, tetka, aké mi je líce červené. Udrel ma, že som prišla za ním. Ale sú ti dobrí domáci, svokra, svokor, počula som, povie Mara, hľadiac na jej buclaté veľmi červené líca. Domáci sú dobrí, ale on. Že ťa len on nechce, to je nič, len nech sú ti druhý dobrý, poteší i ju múdra Mara a odíde zo dvora. Odíde i suseda. Z domu vychodilo malé dievča a s mravkom obzerá sa za materou. Zúza, zazrúc ho, rozbehla sa proti nemu. A ešte i preto to škvrľa musím trpieť, skríkla. Schytí ho rozútená, perie po chrbte, i kde začiane. Dievča zvriesklo a padlo na zem od úderov. Nemalo si prísť na svet, na čože si tu, čo tu chceš. Či chudobnému človeku treba dieťa. Či si to zaslúžim, že by som ešte i za teba trpela. Ono trpí za teba, nie ty zaň kričí na ňu maras cesty. Postojí a vidiac, že Zúza neprestáva, skrúca sa, že ho ide obrániť. No tu vyšiel z domu Palo. Zastal zadivený, potom priskočil k žene. Zuza, či ty máš rozum, za čo že ho bieš, vraví a odchytí dieťa od nej. Zuza, vzbúrená, pustiac úzdu svojej prírode, ešte raz začiala ho pesťou po hlave. Tak ti darmo trúbim, že nemáš rozumu, oboril sa palo a ocotil ju nahnevaný. Potom vzal plačúce dievča na ruky a zašiel s ním do stajne, pritískajúc mu hlávku na svoje plece. Ízu zaplače. Hnev ju nechal, keď videla mužovo počínanie a srdce sovrie jej lútosť. Pozerá za palom, ktorý sa zľutoval nad jej dieťaťom, ktoré vlastná mať zbyla nelútostivé, a v tú chvíľku zdal sa jej palo ako nejaký zjav, stojaci vysoko-vysoko nad ňou i všetkými ani sa neopováži k nemu e zblížiť. Palo stál opretý o jasle, na pustom mieste, kde predtým stáli voly. Keď Zuza vstúpila do stajne, dieťa na rukách mu už neplakalo. On sa mu prihovára, hladkajúc mu hlávku. Tuto boli naše volky, Anička, vidíš. Už nemáme volkov. Ale kúpime. Také uvidíš ešte krajšie, ako boli tie červené. Červené smeje sa Anička, pozerajúc cez slzy na neho. Zúze bolo zazľúto, keď videla, ako za obchodí on s dieťaťom. Zastala pri ňom a začala plakať. Za to neplač, vraví jej palo bez toho, aby sa spýtal, čo je. Mama sú už raz taká planá ku každému. Usiluj sa, rob im všetko po vôli, neodvrávaj, tak sa premenia, udobria. Dosť sa usilujem, dosť im robím po a iba sú horšia. No za čo, za čo ma katujú? Plače ona už preto prudkejšie. Neplač. Ja ťa nenechám, neopustím. Ale mamu len ucti, TRP v tichosti. Veď nebudú žiť na veky, poníž sa, nauča palo. A kanátka, za dverami, oprela sa o stenu ako hromom omráčená, aby nespadla. Vyšla k synovi, že sa vyhovorí pre hambu, čo mu vykázala, a pristajni vypočula všetko. Tvár sa jej premenila, už nejde za ním, ale vráti sa do izby. Sadne si tam v tme do kúta a slzy horkosti zalejú jej starú tvár srdce jej sviera pocit opustenosti. Už všetko prehrala, už nemá nikoho na svete. Nik o ňu nestojí, nik ju nepríde tešiť. Nemá syna, Palo tam stojí pri žene a teší ju tým, že ona, mať jeho, nebude žiť. Odkedy Anča Kanátovie počula od syna, že nebude na veky žiť, stala sa horšou. Predtým aspoň do oču ukázala akú takú miernosť oproti neveste, ale teraz vadí sa s ňou každý deň od rána do večera. A kým zaťatejšie táto mlčí, čím viac usiluje sa Zuza, kanátka tým viac ju nenávidí, lebo vie, že tým väčšmi sa rozmáha palová láska k nej a tým lepšie pala priťahuje k sebe a ju odialuje od neho. Nie, Anča to už ani strpieť nemôže, tak sa jej srdce trhá od rozhorčenia. Koľko rás zamlie, zamdlie, zmúčená citmi. Keby sa nevesta len raz postavila proti nej, len raz, hoci tvár doškriabala alebo zastrčila, bolo by jej lepšie, no to jej močanie pripravuje ju skoro o rozum. Keď je nie doma, vtedy si kanátka už ani rady nevie so sebou. Štenia strčí, ak je je v ceste a ak je je nie v ceste, spraví, aby jej zavadzalo. A dievča Izu zatočie. Nad tým jediným má moc v tomto dome, na tom si vyleje hnev, keď na druhom si nemôže a Palo kázal trpieť. Choď si za otcom, štenia. Dnes od rána je tiež dosť kriku v dome. Začala sa žatva. Ľud dal sa do nej s horlivosťou, už i hrky vidno na niektorých zemiach no u kanátov, hoci je 5 hodín ráno, nevesta dosiaľ neberie kosáka. Do štvrtej bola na tráve, potom dala sa do zametania domu, stará dnes, i vôbec cez žatvu, dom nechávala len ako raboveň, doniesla mame vody zo studne, hoci jej nik nekázal, a teraz sa riadi pri zrkadle. Nosiť sa musí pekne, všetky ženy v žatve chodia pekne, a ona najmä musí dať pozor, lebo je staršia od muža. O jeho lásku sa bojí, lebo ak by i tú stratila, čo by bolo z nej v tomto dome. Stará kanátka varí obed a potom i ona na celý deň chce výsť preč. Srdce jej vrie od jedu, že je Zúza ešte doma. Na žobrácku palicu výjdeme pri tebe, no, už viem, že hrala na ňu, zazerajúc od boku mala si už tvrď zeme sožať. Obilie vyprší na koreni. Musím vari najať žnice k tej troške raži. Ide zametať dom, či je to predok gazdovi, či sa z čistoty naješ. Žito prezrieva a ona sa pozerá do zrkadla. Ach, jaj, ach, jaj. Ja nešťastná mať. Akože budeme žiť, ako splácať poplatky, ako nachová gazda čelať cez zimu, ako zaopatrí odevom, keď úroda zahynie na poli. Zúza neodpovedá. Líca a oči jej horia, sto odpovedí má na jazyku, lebo je i ona žena rárožná, no premúže sa. Chytro dokončí obliekanie a potom schytí ručičku dieťaťa, ktoré nemá čo hľadať na svete a strhne ho k sebe. Poď, ty prôšťa nepodarené, nech ideme preč z tohto pekla, povie mu, dusiať sa vo vzbúrenosti. Veru peklo, peklo opravdivé, ako si ty tu, horlí kanátka, čujúc, čo povedala dieťaťu. Hambím sa do očí pozrieť ľuďom pre teba, nehodnica. Aké sú druhé nevesty? Mladé, pekné, a ty si ani robotná nie. Len zaháľaš doma zaháľam, myslí si Zúza a zuby stíska, aby nič nepovedala, lebo Paľo rozkázal trpieť, hoci srdce by chcelo hrísť. Či nedoniesla batoch trávy ako dom, že jej skoro vyliezli oči z jám, ledva ho doteperila. Čím väčšmi sa usiluje, tým je horšie. No močí. Zahodí dieťa na chrbát s úmyslom, že ho ponesie, aby skôr prišla na zeme a ešte si i to štenia vezmeš, skrýkne kanátka, i za to sa oboriac, čo by bola urobila i tak, ak ho tam nechá. Čo ho nenecháš tu, nech leží niekde v chládku. Chceš i tam mrhať čas s ním. Pre teba sme vo všetkom ostatní. Obilie na poli nám rozvláčia koniary. Dosť mám jed, že ti ho musím chovať. Či som si to zaslúžila? a ešte vraj stará mama. Čo by ja bola hocikomu starou mamou? Tu zatýchla, lebo Zuza už bola kde si na dvore, ba ani nevládze ďalej. Aká si slabosť, ako by mdloba, otáča jej srdce. No nediví sa sama. Ten jed, čo musí prežúvať, podkope jej zdravie a do hrobu ju donesie. Skrútne sa k hrncom, že dovarí obed, aby potom i ona vyšla na zeme. Tu nevesta opäť vstupuje do izby a obzerá sa kam si dookola, na chrbte s dieťaťom. Kanátka sa nazdala, že aspoň na chvíľku nebude sa musieť hnevať, no vidiať z nevestu, vzbúrila sa zas. Nuž a čože sa vraciaš? Skoro ideš do pola. No, smej sa, svete, ide žať a kčach s vodou si nechá doma. A dieťa na chrbte i teraz. No, ty nemáš svedomia, Zúza. A to ti poviem, aby ma tvoje škvrľa viac nepozvalo starou mamou, lebo ja hoc nedopovedala, striasla sa zrazu, schytila proti srdcu a zblednutá, s belasými perami, klesá bez slova na ohnisko, stade dolu na zem. Zúza už bola vo dverách, keď zaznel pád, ako by sa bolo zvalilo ťažké vrece. Zachvela sa, hoci nevedela, čo je to. Chce len náhliť preč od svokruše, no obzrie sa. A zastala vo dverách ako primrazená. Kanátka ležala pri ohnisku, kde strhla zo seba i niekoľko horiacich polienok so zavretými očami. Zúza sa zľakla, no nehýbe sa na pomoc. Pomsta, horkosť, zlosť, to všetko pocítila v jednom myhu a to nepustí ju z miesta. Zamdlela či umrela a čo je ako, nevráti sa k nej, nech zahynie, veď to bude aj oslobodenie. Spadli stará mama, mamka, povie dievča na jej chrbte. Udreli si hlavu, hore ich. Zúza strasie sa a stojí ešte chvíľku, ako by bojovala so sebou. Potom spustí dieťa z chrbta a vráti sa k spadnutej starej. Nahla sa k nej a zdvihla jej hlavu. Pofrkala jej tvár vodou a začala jej triasť sluchy. Žijú, povie si, keď vzdych predral sa zo zaseknutých perí kanátky ných. Teraz mala by ju dať na postel, ale ako sama. Dievča, choď do susedov k tetke, ale tá je nie doma, ani nik, ľud je na poli. Zúza teda prisilí sa sama, chytí svo krušu a dovlečie do kúta, kde stojí posteľ tam ju pozakrývala zo všetkých strán. Kanátka, ako sa jej údy zohriali, otvorila ticho viečka a oči sa jej zastavili, ako by ešte dobre pri sebe nebola, na jednom bode. Potom sa poobzerala okolo a oči jej padli na tvár nevesty, uklonenej nad ňou. Pamäť sa jej pomaly navrátila. Vie už, že sa vadila s ňou, že tá odchodila, že zamdlela, spadla na ohnisko a teraz tu pri nej je ona. Palo môj, čo sa so mnou porobilo, zašeptala, kerujúc pohľadom, aby nevidela nevesty. Palo je nie doma, ani nepríde ešte, odpovie Zúza, len ja som tu svokra zatvorila oči, aby ju nevidela a nepovediac nič, vzdychla si zhlboka. No tu už ani Zúza nemôže sa opanovať viac, hoci nemala úmyslu vravieť proti svokruši a proti tomu, že Paľo kázal sa ponižovať. Ja som vás vzkriesila, povie, nezdržiať sa, že svokruša zatvára oči pred ňou. Ja som vás zachránila, boli by ste zahynuli, zhoreli tu. Nik by o vás nebol vedel, nik je nie doma. Mne zľútilo sa nad vami a mohla som vás nechať, mne, ktorú katujete, ktorej robíte krivdu od tej hodiny, ako som tu. Anča nepovie ani slova. So zatvorenými očami počúva, čo vraví Zúza, a duša jej plače, že sa tak stalo, že zachránila ju tá, ktorú nenávidí. A teraz idem žať, povie Zúza strpkosťou, vidiac neobmekčenú tvár svokruše. Zohrejte sa, nebude vám nič vyprší zrno, ako bude gazda živiť čelať na zimu a poplatky platiť, keď ja, nehodnica, tu oblieňam. Poď, štenia, s tým schytí dievča za ruku, že ho vyloží opäť na chrbát. Neodchádzaj, počuť slabý, namáhavý hlas od postele. Kanátka nemohla sahnúť, porážka zašla ju v bok. Nenechaj ma tu samu, zahyniem. Zúza zastane a váha keď sa dostala na vrch, použije to. Chce preč, hoci ju prosí zostať. No na um jej prišiel muž Palo a ona skrotla zas. Složila dieťa z chrbta a ostala. Kanátke bolo potrebné ležať po ťažkej chorobe za dva mesiace, aby skrotla úplne a aby zničila svoju nenávisť proti neveste. Po dvoch mesiacoch, opierajúc sa na palicu, oslabená, vyšla do dvora na slniečko sa ohrievať. Sadla tam na teplú pažiť a dievča štenia švitorí okolo nej, zavrávajúc ju. Po chvíli prišla do dvora múdra Mara. Už si von, spýta sa a pokyvujúc hlavou, povie ešte, nikdy by sa nebola nazdala, že z toho vyjdeš, Anča naša. Ale ťa aj opatrovala verne tá nevesta. Tak, tak, uznáva krotko Anča. Kto mi bol najprotivnejší, ten mi je najlepší, koho som nechcela, toho mám rada. A kde sú palo, Zúza, dopituje sa Maráda Jatá. Šli kosienok šrabovať. Vo všetkom sú na ostatku, chudáci. Veľa si zameškali pre mňa, chorú. Ja ostávam doma s touto malou, ona ma poslúži, podá vody. Ako sa ti zišla aj tá. Zišla, zišla. No, veď sa jej ja odmením. Všetky moje háby dám jej, nech má pamiatku. Veď mať jej i tak nemá z čoho spraviť.